Čaute ľudia, vítam u tohto videjaka a toto videjko bude zasa Minecraft. Takže ideme hrať, Takže si ideme zahrať Minecraft PvP. A bude to vlastne dobrodružné. OK, takže som zavrel dvere. Takže sa na to pustíme, takže ideme, jo, poď. Aha, tu je takto. OK, takže ideme, a takto. To čo tam majú za ostrovčeky? Shit. Oho, dobre, poď, hore, tak. Hej, aha, tam je nejaký Zidane, tam je nejaký idiot. Počkajte, napíšem, že len bal. Oh shit. Pardon. Oh shit, konečne mám nový mikrofón. Je to vlastne Behlinger C1U. Ale počúvajte, aha, tu je meso. Hej, ideme ho zabiť, veď oni nevedia ani počítať. Aha. Povedzte mi, koľko je 2 plus 2? 9. OK, takže ideme. To vieme, že ideme. OK, nejaký diamant a nejaké bobky nejaké dobré sú tu na zemi. Oh shit, boy. OK, takže ideme. Jak spadli. On spadne. Jak spadol. No nič. Poď. Yo, man. OK, takže ideme. Yo, man, zase som ho OK, takže idem. Oh shit. Jo. OK, aby som sa chcel s vami rozlúčiť. A čaute.